Krásný den, dámy a pánové, vítejte u druhého dílu naší třídílné série o rekonstrukci starého retrokola. V prvním díle jsme svěřili ten starý vrak do schopných rukou mýho kamaráda Matuška a dostali jsme se k tomu, že jsme kolo kompletně rozebrali a analyzovali si, co budeme muset nahradit a co dokážeme zrevitalizovat. Pokud jste tenhle díl neviděli a zajímal by vás, tak odkazy budou dole v popisku videa. V tomhle díle se podíváme na revitalizaci jednotlivých komponentů. Jenom takhle mezi náma na úvod bych rád řekl, že tohle video nemá samozřejmě žádný obchodní přesah. Děláme ho jenom proto, že takovéhle video jsme na českém webu uceleně nenašli, takže budu moc rád, pokud video oceníte lajkem, budete nás odebírat a trošku podpoříte naši tvorbu. Doufám, že vám rady v tomhle videu pomohou a pokud jste připraveni, s chutí do toho. Teraz pristúpime k samotnej revitalizácii jednotlivých komponentov. Každému sa budeme nejakú časť vo videu venovať. Takže bude to na jednotlivé kapitoly, každý jeden komponent, tak si v kľude preskočte podľa potreby. Začal by som niečím jednoduchším a postupne to môžeme gradovať až do tých najkomplikovanejších komponentov na nejaké čistenie alebo nejaké seřízení. Takže když už mám v ruke túto sedlovku, tak môžeme začať ňou. Jak som spomínal už predtým, tu bude stačiť odstrániť povrchovú rez, trošku to preleštiť, inak je krásna, kulatá, takže nemá žiadne ohnutie, nič. To bude rýchlovka. Mám tu takú špeciálnu pastu, volá sa to Silichrom. Používal som to a používam to stále. Je to na vlastne také čištení, leštení, všetkého možného. Nerez, hliník, mosác, funguje to fakt nádherne. Dá sa to rozleštiť až do zrcadla. Stačí, keď si trošku nanesiete na nejakú handričku a lehulince to takhle pomaličky aplikujete na ten daný komponent. Tu už môžete vidieť, tak keď to teraz pretrem tou čistou stranou toho hadříku, tak uvidíte už teraz ten efekt a to je len prvá vrstva. Že už sa nám to začína krásne lesknúť. Bude to chcieť ešte trošku práce, tej rezy tam je dosť, ale uvidíme, jak to pôjde. Ešte taký tip, keby tam bolo hodne tej rezy a chceli by ste to mať fakt tip top, pretože ste puntičkár alebo si zakladáte na detailoch, tak pak si ešte ukážeme jednu metódu. Dá sa to ešte rozleštiť pak kotúčom vlastne na vrtačke a rôznymi vlastne lešťacími pastami. OK, čo sa týka sedlovky, tak je tam hodne rezy a vlastne narúša už samotnú struktúru toho hliníku, takže budeme to musieť ešte preleštiť pak tou druhou metodou, čo som spomínal. Zatiaľ som to dovedol do tohto štádia, myslím, že už to hádže odlesky a pak to ešte finálne prelízneme. Ďalší komponent si vezmem do parády vidlicu, mám ju tu hneď po ľavej ruke. Pozerám, že je taká chromová. Tak tam aplikujeme stejný postup ako u tej sedlovky, tak schválne podívajte sa na to, ako vyzerá pred a po. Když prostor navíc, tak zahradní domek. Když zahradní domek, tak Buildex. Tak ešte finišuj tady s vidlicou, trošku ju len tak ešte prelíznem suchým ručníkem. A čo ma napadlo pri tom, jak som to leštil, tak používajte fakt klasický mäkký hadřík a houbičku, prosím ne na tyhle časti, pretože sa to môže doškrabať. Houbičku pak použijeme napríklad na prevodník, pretože tam tie škrabance nevadia. Tam prirodzene vznikajú tým, jak sa tam ten řetěz točí a dre o ten prevodník, takže tomu to nejak neublíži, práve naopak. Takže keď už sa rovno bavíme o tom prevodníku, tak si ho vezmeme do parády. Takhle si to na začiatok lehce očistíme na sucho, tak zbavíme to pavučín, nejakého zbytočného piesku, ktorý by nám tam zbytočne sa špinil do tej pasty. Tady tohleto zase s tou mäkkou stranou radšej. Tak a môžeme sa pustiť do čistenia. Dáme si Silichrom. Ja si to ešte takto zvyknem preložiť. Ona sa aj tak pak rozbije tá houbička, takže určite aspoň 2-3 to bude chceť.
by sme měli finálny lesk a leskne se to jako... Přesne tak. Dobrý, tak teraz sa môžeme vrhnúť na riditka. Tam budeme akurát leštiť predstavec s trubkou. Tie samotné riditka, pokiaľ nemajú nejaké poškodenie, tak stačí jenom zbaviť povrchovej špiny, zbytkového lepidla, postaraj o omotávke. Leštiť to nejak extra do detailu nemá zmysel, predsa len bude na tom nová omotávka a nič, čo je pod ňou, nikto nebude vidieť. Ešte ma napadlo, že čo môžeme urobiť, tak môžeme dať dole ten predstavec z tých riditek pre lepšiu manipuláciu. Takže klasika imbus a otočíme ho, uvidíme, jak moc bude zakusnutý. Riditka máme trošku zakusnuté, takže použijeme klasiku V40 trošičku a uvidíme, jestli se to pohne. Jo, je to krásne. Takhle vytočíme a představec takhle stiahneme dole. Takým točivým pohybom ho vykrútime vlastne. Tak, riditka máme dolu a představec taky. Myslím, že predstavec vyzerá nádherne, vyzerá fakt ako nový, takže super. Riditka, tam sme, jak sme sa bavili, není potreba to delať nejak kompletne, akurát tú pohľadovú časť, čo znamená, že zhruba takto pôjde omotávka, tu niekde bude končiť a tady bude predstavec a tady tých pár centimetrov, aby boli hezké leskle. Aj keď tu sú trošku škrabance, ale počítam s tým, že sa tu pripne nejaké svetlo, prípadne nejaký držiak na mobil, takže trošku to zakrie. Ale myslím, že super výsledok. A súvisle by sme mohli nadviazať na hlavové složenie. Tam to bude stačiť takisto trošku len prelíznúť, preleštiť a udelá to fakt nádheru. Hlavové složenie by sme mali, vypadá fakt skvelé. Vyčistené, vyleštené. Je to síce malý komponent, ale když je hezky vyleštený, namazaný, tak to delá veľkú parádu, čo sa týka dizajnu, ale aj funkčnosti. Koukam, že ešte brzdy potrebujeme dať dokopy, tak môžeme začať nimi. Tak, keď sa podívam na tie brzdy, tak dostali hodne zabrať. Sú prestriekané nejakou čiernou barvou. Brzdové špalíky sú totálne stvrdnuté na kameň, takže absolútne nulový brzdný efekt. Lánka bude treba vymeniť, roztrapkané, posťahané, pokrivené. Je tam hodne toho mazu, takže to bude treba určite potreba vyčistiť, hezky namazať, nastriekame tam nejakú VD40, uvidíme, jak sa tie čeluste budú chovať. Čo s tým budeme robiť? Procedúra následná bude tá, že to zoberieme nejakým hrubším brústnym papierom, neboli šmirglom, pak dáme jemnejší a pak to rozleštíme silichromom, klasika. A uvidíme, pokud zbyde čas, tak to ešte lizneme tým kotúčom s čistiacou a lešťacou pastou. Jednu brzdu už máme teda hotovú, tu môžete vidieť ten krásny efekt toho, jak to vypadá. Čo by som akorát dodal k tomu, tak opatrne s tými brústnymi papiermi, samozrejme trošku citu do toho, ať sa to neprepáli a nezničí. Podarilo sa nám odstrániť z toho 95% barvy, ale sú tam také malé zbytky. Je to na každom. Pokiaľ máte čas a chuť a chcete sa s tým vymazliť, tak nie sú žiadne limity. Dá sa to fakt úplne až do zrkadla. Nám to pre tú demonštráciu toho, jak to urobiť, stačí. Takže výsledok myslím, že hovorí za všetko. Brzdu sme si kompletne odstrojili, brzdové špalíky sú preč, staré lanka sú preč, teraz sa môžeme pustiť do čistenia. Sú to také dve pružiny, na každej strane jedna. Stačí, keď sa to uvoľní kombinačkami, pretiahne sa tá pružina za rám toho, alebo to rameno tej brzdy. Tým pádom sa nám bude lepšie manipulovať s tou brzdou a nebude tak moc pod tlakom.
Tak, to by sme mali. A teraz by sme sa mohli vrhnúť na druhú časť brzdového systému a to sú brzdové páčky. Tu aplikujeme v podstate úplne rovnakú metódu ako u tých brzd, ale trošičku odľahčenú verziu. Tady to bude stačiť úplne prelíznuť len tým silichromom a krásne vystúpi ten lesk. Finálni úpravy na brzdových páčkach, to by sme mali krásne vystúplo F-ko, logo favoritu a nápis favorit tu na tej objímke, ktorá je na říditkách. Takže to by sme mali, vypadajú nádherne. Teraz sa môžeme pustiť do kol, protože co? Kola dělaj kolo. Když zdravé hobby, tak skleník. Když skleník, tak Buildex. Máme tu tohle krásne kolo, ktoré má na sebe vícekolečko, ale to je absolútne na odpis. Takže poďme si ukázať, jak ho dáme dole. Tu sa nebojte, bude sa hodne vspierať, bude proste proti vám. Chce to strašne moc sily, čo najlepšie, čo najdlhšiu páku a nebojte sa proste zatlačiť. Nijak to nepoškodíte, ale je tam proste ten efekt toho, že čím viac sa na tom šlape na tom kole, tým viac sa to vícekolečko zaťahuje. Takže chce to fakt hrozne moc sily. VD40 a hodne času. Začneme tým, že si teda vyšrobujeme osku a poistné matice dáme dolu. Tady to bolo hodne uvoľnené, takže sme vôbec nepotrebovali ani žiadny šrobovák. Stáva sa to dosť často. Tak, osku by sme mali krásne namazaná. Krásne. Teraz použijeme tento špeciálny kľúč, ktorý sme si ukázali na začiatku. Ten tam takto jednoducho zastrčíme a krásne tie výbežky a tie hránky do seba musia zapadnúť. Následne otáčame v protismere hodinových ručičiek. Kolo si oprete, aby ste ho mali stabilne nejak uchytené, ukotvené a začnete tlačiť na ten kľúč. Tak, a sme u toho, čo som vravel pred chvíličkou. Chce to fakt hodne sily. Wow, je to dolu. Tak, a teraz vlastne stačí len takhle krásne otočiť to vícekolečko. Tú ťažšiu časť máme za sebou. OK, vícekolečko máme dolu a tady máme nové vícekolečko, ktoré urobí obrovskú parádu. Je to extrémny rozdiel. Teraz vidíte, jak je toto vícekolečko v zlom stave. Ešte taký malý tip. Pozor, vícekolečko a kazeta. Vícekolečko je v podstate z jedného kusu. Je to všechno k sebe pripojené, všechny tie pastorky a kazeta sa na seba jednotlivo skláda. Jo? Tady je to vícekolečko. Čo bude nasledovať ďalšie? Úkol bude viac krokov. Prvý krok je dať dole vlastne samotný plášť, kontrolovať, jak vypadá ráfek uvnitř, pak dáme tenhle talíř dolu, vyndáme osku, skontrolujeme ložiska, pokiaľ budú v dobrom stave, môžeme ich len očistiť, namazať, tým ich zachránime. Celý vnútorný priestor toho náboju vlastne očistíme, takisto ľahce premázneme a osku úplne to samé. Pak to celé zmontujeme, seřídíme, hodíme plášť a nové vícekolečko. A máme nové kolo. Podarilo sa nám vyčistiť krásne ráfek, dráty, náboj. Teraz si tam vložíme očistené, namazané ložiska. Potom si tam dáme osku náboja. Na to kryt a následne to sfinalizujeme týmto krásnym novým vícekolečkom. To tam našrobujeme, voilà, a máme hotové kolo. A keď už máme samotné kolo vyčistené, namazané, skompletované,
tak ešte nemôže chýbať táto páska, ktorá ide dovnútra rávku. Zakrie vlastne koncovky tých drátov, neboli teda ten niple, pre lepšiu ochranu samotnej duše. Takže očko na očko, ktoré je vidieť tady, a pomaličky to hezky rovnomerne potiahneme po celej ploche toho rávku. Nemalo by to byť nejak skrčené, na jednej strane viac, na druhej strane, malo by to byť hezky rovnomerne. Pak sa nám to začne trošku šponovať a tady mám taký tip. Nebojte sa toho natiahnuť, to ono to nepraskne. Cez ten prst to takhle tam krásne vôjde dovnútra. Šup. S tým si ešte prípadné nerovnosti môžete takhle vlastne zarovnať, kde vám to nelícuje. Pustíte, skontrolujeme. Myslím, že sa nám to podarilo. Vzali sme si teraz do parády prehazovačku, aplikujeme tam taký čištení, skontrolujeme, jestli tam nechybí žiadne skrutky, žiadne dôležité súčiastky. Odstraníme vlastne zbylé roztřepené lanka, následne si prehazovačku rozobereme. Dáme tuhletú časť dole od tejto, vyndáme tie kolečka vlastne, ktoré posúvajú řetěz a tam býva základný problém, že je tam hrozne veľký nános toho maziva, tej špiny. To obrusuje ten samotný řetěz a skracuje vlastne životnosť toho komponentu. Takže to si krásne očistíme a pak na detailu si ukážeme, jak na to. Prehazovačku by sme teda mali, teraz bude plniť ten účel na 110%. Zbavili sme to hlavne toho prebytočného mazu, ktorý zbytočne obrusuje řetěz. Položíme na stranu, kde máme hotové komponenty a všimol som si tu rovno zámok sedla. Ten bohužiaľ budeme musieť vymeniť, pretože není kompletný, takže ho nahradíme takýmto retrozámkom sedla, ktorý je už kompletný. A môžeme sa pustiť do přesmykače a tam aplikujeme úplne stejnú metódu ako u prehazovačky. Přesmykač máme hotový. Vícemenej podarilo sa to celkom hezky, ale fakt to dalo hodne práce. Teraz sa vrhneme ešte na posledný komponent, to sú páčky řazení. Jednu už máme teda hotovú a takto to vypadá zhruba. Dáme samozrejme detail. Jakmile dokončíme posledný komponent, vrhneme sa na rám. Když prostor navíc, tak zahradní domek. Když zahradní domek, tak Buildex. Z rámu odstraníme pôvodní barvu, k tomu použijeme aj tento drátený kartáč, hlavne na tie miesta, kde je tá rez už hodne invazívna a poškodzuje struktúru toho rámu. Následne dáme základnú barvu, pak lak a zatiahneme to prúhledným lakem. Chcem ešte upozorniť, čo sa týka lakovania, keď som robil kola na zakázku, dával som ich robiť do profilakovne, kde bol ten rám opieskovaný, následne práškovou barvou nalakovaný a pak zapečený v peci pri vysokej teplote. Tým, že robíme takúto homemade verzii, čo sa týka odstraňovania tej barvy, nemusí byť úplne do posledného milimetru. Spravíme to trošku, aby sme to demonstrovali, jak na to, ale nemá to nejaký extrémny vplyv na ten výsledný efekt. Čo sa týka odstraňovania starej barvy z rámu, tak zvykol som na začiatok používať brusný papier. Máme tu viac zrnitosti, začal by som 60-kou, pak tu máme 100 a 180-ku. Tým zahladíme na začiatok celý ten povrch, tie nerovnosti a čím ďalej pôjdeme, tým jemnejší brusný papier budeme používať, aby sme nenarušili moc tú struktúru samotného kovu. Zatiaľ, čo som si odbehol na obednú pauzičku, zaúkoloval som tady Dominika, aby mi pomohol odstrániť starú barvu na ráme. Musím teda povedať, že odvedol krásny kus práce, pretože aj keď som hovoril, že nepôjdeme úplne na kov, tak tu sa nám to takmer podarilo. V tých ohyboch je trošičku starej barvy, ale to vôbec nevadí. Tam sa dosť ťažko dostáva práve tým kotúčom na tej vrtačke, tam by to chcelo takový ten malý váleček na dobrúsenie. Ale jakmile na to hodíme 2-3 vrstvy novej barvy, tak sa to krásne zarovná. Čo je zaujímavosť, musím spomenúť, je to taký malý tip, tak jakmile sme obrúsili tú starú barvu, krásne nám vyliezlo výrobné číslo, na základe čoho môžeme usúdiť s čistým svedomím, že je to rám SK.
Rok výroby sa môže pohybovať pozdní 70. léta, začiatky 80. léta. Tak a teraz nám už zostáva urobiť len posledný krok vo fáze odstraňovania barvy. A to je rám dôkladne odmastiť. My použijeme izopropanol, ale môžete samozrejme použiť aj technický lieh alebo benzín. Ešte by som rád podotkol, že predtým, než dáme základnú barvu na ten rám, tak si určite vyčistíme priestor, kde sa ukladá stredové složenie. Je tam rez, nejaká prebytočná masnota, trošku nejaký štierk a tak ďalej. Takže určite to dôkladne vyčistíme a pak to uzatvoríme nejakou látkou alebo nejakým papírem, len preto, aby sa nám tam nedostala zbytočne barva, pretože pri väčšom nánose by nám to pak mohlo spôsobiť to, že keď tam budeme vkladať to stredové složenie, tak v tom závite bude zbytok nejakej barvy a mohlo by to ísť ťažšie, než by sme si mysleli. Rám máme krásne odmastený a pripravený na samotné lakovanie. Chcel by som len podotknúť to, že v tom domácom prostredí, v tej dielni, takéto lakovanie a takéto vlastne odstránenie barvy je úplne postačujúce. Pokiaľ by si to chcel spraviť niekto tip-top a dať to naozaj do tej lakovne, tak môžem povedať, že z mojich skúseností sa to pohybuje okolo nejakých 2 500 až 3 000 korún opieskovania aj s nalakovaním. Áno, kúpite si Favorit nebo S-ku za 500 a za 3 vás vyjde lakovanie. Ja viem, znie to crazy, ale keď to chcete mať fakt na 100%, tak prečo nie? Akorát ešte by som podotkol jednu vec a to je, že cena nejakého domáceho lakovania, tak tam budete potrebovať základ, lak a prúhledný lak ideálne a jeden sprej vás vyjde tak okolo 150-180 korún. Takže naozaj je to hodne veľký cenový rozdiel, ale je to vidno aj v tej kvalite pak. A posledný bod, ktorý ešte musím spomenúť je, že pokiaľ sa už vrhnete do domáceho lakovania, tak nedoporučujem to v uzavretých priestoroch. Takže my sme sa rozhodli, že to zoberieme von, aj keď to nie sú úplne optimálne podmienky, rozhodli sme sa to spraviť preto, aby sme minimalizovali nejaké množstvo nečistoty. Vítajte späť, práve sa pozeráte na 24 hodín odležaný základ. Vznikli nám tam nejaké nedokonalosti, s čím počítame, malé slzičky, to znamená, že keď na jedno miesto dlhšie sprejujete alebo nanášate farbu, tak vám tam vznikne taká kapička a začne stekať. Nejaké odreninky a tak ďalej. Na to použijeme túto veľmi jemnú hubičku s brusným papierom, lehulince to zahladíme a pak si nanesieme už vlastne finálnu barvu, tú fialovú. Pomaličky sa nám to krásne vykryštalizovalo, ale aby som si nepripisoval celý ten kredit, tak musím sa priznať, že predsa len je to Dominikové kolo, takže dizajn je plne v jeho réžii. Teraz aplikujeme úplne stejný proces ako predtým, necháme to 24 hodín zatiahnuť, vyschnúť, pak si tam hodíme ešte tú zelenú barvu na dizajn a už si tam len hodíme bezbarvý lak a máme hotovo. Zase podotknem úplne stejnú vec, nechajte si tam trošku tej barvy v prípade, že keď to zaschne a niekde budú svetlejšie miesta, aby ste si to mohli dostreknúť. Máme hotovo, vyzerá to brutálne, čo poviete? Mne sa tento dizajn hrozne páči, ktorý Dominik navrhol, vymyslel a vlastne aj dotiahol do konca. Teraz už len použijeme bezbarvý lak. My sme vybrali lesklý, môžete použiť samozrejme aj matný, je to na vás. Veľmi dôležitá info, pozor hlavne, aby bezbarvý lak a vlastne aj lak, tá barva, mali stejnú bázi. Takže najlepšie vyberať stejnú značku nebo zo stejnej řady. Aby sa vám nestalo to, že pak tam nastane chemická reakcia, začne sa odlepovať lak, alebo nebude úplne prilehavý ten bezbarvý lak a tak ďalej. Takže pozor na to. Teraz si to môžeme zastreknúť a tým pádom máme hotovo.
Všetko máme hotové, všetky komponenty máme zrevitalizované, zrenovované, včetne nádherného rámu. Stalo nás to hodne času a námahy, takže určite budeme radi za vašu podporu v podobe nejakého lajku a už nás čaká len posledná tretia časť, tretie video a to bude zloženie celého kola. Takže určite dajte odber, aby vám toto video neuniklo, pretože nebude hneď ďalší týždeň. Pre vaše dotazy, komentáre, nejaké postrehy určite neváhajte napísať do komentu. Radi vám na všetko odpovieme. Tak vidíme sa v treťom videi.